Chalupa v okolí Banskej Štiavnice. Mal by to byť domček. Žiadny apartmán. Apartmán domček, nie, domček. Môže byť aj starší, čiže by sme si ho aj prerobili. Je ideálnym únikom do prírody. Počet izieb? Veľká obývačka a plus nejaké 2-3 izby ako spálne. A koľko peňazí na to viete vyčleniť v rodine? Tých 140 tisíc je maximum. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.